Ako prvý k videotvorkyni pre dospelých do Čenčíc prichádza mladý turnusák. Ja som Ramon, pre kamarátov Ray. Pracujem v Nemecku, ale zarábam slovenský. Budete asi nevesta, čo? Ale nie. To som ja, ahoj, čau. Tak tá stará, tá bola hrateľná, ale tá mladá... Moje meno je Dagmar a rada by som vydala moju neposlednú dceru. Moje meno je Angel Mary a prihlásila som sa sem, lebo mám hroznú skúsenosť s chlapmi zatiaľ. Aký máš body count? Určite menej jak ty. Nevadí, to doučíme. Špinavá štetka. My s Marienkou sme nemali ľahký život. Otecko nás opustil, keď som bola malička. Teraz si myslím, že všetci chlapi sú hoveda. A ako máš robotu? Ja odvedám sa v Nemecku, len víte, ak skončila sezóna. Dobre, stačí, vidím, že tam ide nejaký sval na. Volám sa Stanislav a strúham sochy z dubového dreva, ale inak aj prekladám rumúnske knižky. Stanislav by sa mal skôr naučiť ako preložiť jednu nohu cez druhú. Ahoj, fešák, čau, ty si krás. Ticho, ja mám záujem o zrelé ženy konkrétne tu. Zahráme večer Katana. Vidno, že je skúsená. Ten druhý... Čím sa živíš? Ja robím také videá na internet, možno si ich aj videla. Priznám sa, videl som nejaké liky na internete a šikovná. Jo, teba sa nepýtam, ty mi povedz. Ty mi vykaj. Panečku. Komunikácia v Čenčiciach úplne zamrzla. No Ramon našťastie vie, ako Mary otvoriť ústa. Fúha, to bol Big Dick Energy. Ktože nám to prišiel tretí? Volám sa Gregor, bývam v prenajme u Krsnej a crazy fakt o mne, som Lavák. Ahoj. To vôbec. No, tak tu si hačaj, ukáž, ako vieš poslúchať. Dobre, no tak povedz, ako sa voláš, čo robíš, aký máš plat. Pokospávame sa neskôr, ale pracujem pre kriminálku. A policajtov ja veľmi nemám rada, ja som skôr na tých bad boyov. Počkajte, vy dvaja, ju chcete tiež? Nie, ja mám záujem o pani matku. A ty? No samozrejme. Tak si strihníme. Raz, dva, dky. Prehral som striganie o srdce Mary. Páči sa mi, že ty vôbec nedodržiavaš pravidlá. Rada by som možno s tebou pár pravidel aj zlomila. Čo, zarobíme nejakých followerov spolu, čo? No s Ramonom by som si to vedela predstaviť. A aj ty, mami, čo? Nahráš nás? Jasné.